Ahojte, poďte so mnou na večeru v Dubaji. Cesta začala ako inak v aute, kde mi prišlo zaujímavé vám ukázať tento záber. V minulom vlogu som vás brala do Múzea budúcnosti a teraz sa stamať vlastne presúvame do Dubai Mallu, ktorý bol pre nás dnešný výber večera. Na moje očakávania a skúsenosti bol dosť prázdny, čo nám však vyhovovalo a išli sme si pobehať ešte nejaké obchody. To som na moje prekvapenie nenatáčala, tak vám tu dám aspoň jeden záber. Pôvodne sme mali v pláne ísť do inej reštaurácie, ale dostali sme odporúčanie na túto, ktorú vám označím do popisku. A musím povedať, že bola pravdepodobne aj lepšia ako tá, kde som už bola a plánovala ísť. Keď vaša kamarátka nie je takáto, tak ju vymente. Bol tu nádherný výhľad na Burj Khalifu, ktorá hovorte si čo chcete, ale mňa nikdy neomrzí. Konečne nám teda prišlo jedlo a výber dnešného dňa boli cestoviny. Jedni boli teda s bazálkovým pestom a tie moje s Alfredovou máčkou, ak sa nemýlim. Toto dievča dokázalo tancovať po celý čas, čo sme tam sedeli. A to tam bolo ešte skôr ako my. Musím ale podotknúť jej veľmi trpezlivého priateľa, lebo verte mi, tých pokusov bolo fakt veľa. Tu som sa klasicky snažila o pár pekných záberov aj ja a na to trebalo taktiež veľa trpezlivosti. Keď už žalúdky a galérie boli plné, išli sme obzrieť aj tieto krásne toalety, pretože prosím, toto je nádhera. To bolo v rámci možnosti všetko z tohto večera a vidíme sa v ďalšieho vlogu.